Je viac než symbolické, že jesenný mesiac október bol vyhlásený za mesiac úcty k starším, teda za mesiac úcty k tým, ktorí prežívajú jeseň svojho života. Urobila tak Organizácia spojených národov v roku 1991. A nie len to. Za Medzinárodný deň starších bol vyhlásený 1. október a o niečo neskôr bol za Medzinárodný rok starších vyhlásený rok 1999. My sa teraz vrátime do roku 1992 a pripomenieme si, ako sa vtedy slávil október v Žarnovici. Thank you.
Raj domova, dívajte sa, uzriete, čo je krásne na svete. Len sa deti rozhliadnite, koľko kvetov uvidíte a zvieratie, koľko tu je, koľko vtáčkov poletuje a koľko tu dobrých ľudí, dobré srdce nosí v hrudi. Len hľadte a uzriete, čo je krásne na svete. V roku 1992 sa v kultúrnom dome v Žarnovici uskutočnil program pod názvom Zlatá jeseň života. Vďačnosť svojim rodičom, starým rodičom a ďalším rodinným príslušníkom či známym v ňom vyjadrili deti žarnovických školských a predškolských zariadení. Z ich vystúpení sa zachoval asi polhodinový videozáznam. Hlavnú úlohu v ňom zohrali deti z tzv. 3. materskej školy v Žarnovici, alebo inak povedané z materskej školy na Partizánskej ulici. Najprv sa predstavili spolu so speváčkami zo základnej umeleckej školy. Potom už nasledovali ich samostatné vystúpenia s recitáciami, spevom a tancom, sólové, v duetách a spoločné, pod dohľadom riaditeľky Márie Cabánekovej a učiteľky Eleny Jakušovej. Slniečko, stále svieť, pokiaľ žiariš
mojich očiach vidím krásny svet. Starka sa o nás nikým nedelí. Má času ľúbiť nás a nič ju nevyruší, pri nej má týždeň 7 nedelí.
Matička Božia, ty, ktorú nepoznáme, no vieme o tebe, ozvi sa na môj hlas. Nechaj nám starku, my spolu niečo máme, to nikto viac už nemá okrem nás.